je v skladě Foodshop. Dnes si ukážeme zo pár bod, na které máme super akciu. A tento sklad se nachádza v centre Prahy. Okrem toho, že je to sklad, si tu můžete všetky boty osobně vyskúšať na tom červenom gauči. Máme tu množstvo suprabot, Osirisy, Habitaty a nejaké Diviesy. Dnes vám chcem ukázať nejaké Habitat boty, na ktoré máme super akciu. Ukážem vám tento model Ibex, ale nie je to jediný, ktorý máme. Tento model je taký mid, trošku vyšší. Máme ho v troch farbách, v takejto krásnej zelenej, ktorá je taká platenková, so zelenou podrážkou. Dve šnurky k tomu, hnedá a zelená. Ďalej máme sivý model. Presne to isté, ale v jednoduchej sivej farbe, s troškou bordovej. Opäť dve šnurky, biela alebo sivá. A jednoduchá gumená podrážka bez akéhokoľvek farbiva. Tretia farba, ktorú máme z tohto modelu, je takáto pekná hnedá. Veľmi sa hodí k nejakým džínsom. Takisto jednoduchá gumená podrážka. Dve šnurky, svetlejšia hnedá alebo tmavšia hnedá. Môžete si dať ako chcete. Tento model sa volá Ibex. Pôvodne stal 1950 korún. Teraz posledné kusy predávame za 1395 českých korún v takejto peknej krabici. Ku všetkým botám, ktoré si u nás kúpite, dávame takéto pekné Foodshop tričko zdarma. Môžete si vybrať veľkosť, aká sa vám hodí. Budeme vás kontaktovať telefonicky. Takže tieto modely 1395 korún v cene tričko, poštovné zdarma do celej Českej republiky. Po objednaní to máte maximálne do 5 dní doma. Takže kupujte. Máme aj iné modely, všetky v super výhodnej cene. To je všetko. Díky.